Čautia, zdravím vás ja, Paščiak. Pri ďalšom vlogu, tentokrát sa tu stretávame neviem koľkatýkrát, pretože som už dlho netočil. Ale mám to úplne ukradnuté, ja som mám celý ukradnutý, ja to viem. Za to som veľmi smutný a kvôli tomu nebol teraz 2 mesiace vlog. Takže to máte za to vy***syni. Na toto si nezvykajte vy buzeráti, dobre? Hovorím vám rád. Ešte jeden hejter a zabijem vás všetkých, ktorí sa na mňa dívate. Aj tí, ktorí sa na mňa nedívate, vyhodím do vzduchu celý svet a ja nesrandujem, ja som fakt sprostý. Ja som sprostý, ja to spravím. Toto nesrandujem, dobre? Takže, ešte jeden hejter hejter a vyhodím celý svet do vzduchu. Odpálim celú Aliašku a potom aj celý svet. A viete, kde je Aliaška? Počkajte, idem na Google mapy. To myslím, že je pri tej Afrike, ale nie som si istý takto z brucha. Ja tu mám globus, počkajte, postavím sa King of Dog. No, takže, jak sa na tomto pracuje? Ide ma to natáčať, takže, globus. Je to hrozne malé, zahodí to. Dobre. Sra na to, Google mapy for the win, ale teraz môj internet nie je veľmi rýchly a ešte volám aj na Skype, takže môj internet nespolupracuje. Ani počítač. Ja už som si na to zvykol proste, viete. Keď sa vám Facebook načíta 2-3 minútky, líknete si časom. A teraz netočím, tento týždeň som chcel natočiť vlog, pretože som chcel natočiť vlog, tak som ho aj natočil. Vidíte, práve teraz natočím a ja sa tu s vami rozprávam ako nejaký impotent. Hovorím tu do môjho iPhoneu LG 420, som d***al 480. Som videl, že idete písať normálne hejteri. Pášte, ale ty máš iPhone 420. Dobre, kľud, povedal som 480, takže kľud, dobre? Ešte jedno krivé slovo vám hovorím, ale počkajte, ja neviem, či to vôbec natáčam, to je jedno. Môj iPhone má aj Wi-Fi, obsahuje to HDMI, kvalitku kamery, to som vám už na začiatku hovoril. Práve tu volám na Skype a niekto mi tu hovorí, do už nejaké k***ny. Niekto mi píše mi oný môj integrinovaný spoločník, ktorého mena nebudem zverejnovať, či ideme točiť vlog, ale ja pritom točím vlog. Nezverejnovaní baví Nikolovu. Nikolovu som nevychytal, ale nevadí. To je jedno, aj tak nikoho nebalí, ja vás klamem, šaliem vás. Toto budem musieť vypýtať, lebo toto som nevychytal. Ja to nevypýtam aj môj integrinovaný spoločník. Viete, čo znamená integrinovaný? Ani ja to neviem, to je jedno. Práve som dojedol tento jogurt, Danone jemný, novinka, že vraj, ale odporné to bolo stále. Zahodiť to do koša, fuj. Tuto na toto USB kľúči má moja sestrička, ktorá má neviem koľko rokov, ale pred chvíľou mala narodeniny. Viete? Neviete, ja viem. Teda možno niektorí vedia, tí, čo ju labuškujú, ja ju nelabuškujem. A to som chcel povedať, že na tomto USB kľúči má rozprávku Barbie a červená črievička. Odporúčam si to pozrieť, práve teraz som to dopozeral. Je to veľmi pekné, je to o takej modrej črievičke, ktorá je veľmi pekná. A tá tam robí také p***viny, aj robí, všetko tam robí proste, čo sa začína nejakou nadávkou. Nevládzem hovoriť, ale to je jedno, bolo som to už netočil. A myslím si, že to by aj stačilo. A neviem, čo mám povedať. Hovoria mi, že to mám preťahnuť, ale potom ja to nechcem preťahnuť, pretože ja len ženy preťahujem, ja videa nepreťahujem. Pozeráte sa mi do očí, hypnotizujem vás. Hypnotizujem vás. Nehypnotizujem ťa. Neviem ani hovoriť, kurník. Idem sa obesiť. Viete, na čo sa obesím? Na tejto šnúrke za 200 000 eur z T-Mobilu, čo som dostal z mobilu. Mobil mám v ruke, ja idiot a hľadám ho na stole. Zabite ma alebo okolkej. Stačí, dovidenia.